srdečne vás prosím. A ja chcem poďakovať predsedovi okresnej rady a ostatným jeho spolupracovníkom, že organizovali Vatru a všetkým tým, ktorí takúto Vatru budú organizovať v rámci celého Slovenska. Pozrite sa, mnohí ľudia sa stále nevysporiadali ešte s tým, že máme samostatnú republiku. A stále sa snažia podsúvať, že Slovenská republika je zlá, že zahospodárime. Takže dneska mali tu ministra obrany. V denníku SME sa objaví, že zase kšeft, lebo sa idú kupovať lietadlá. Čiže tu treba povedať, že tí ľudia podsúvajú do zahraničia, že Slovensko nie je dobré, nevie si riadiť vlastný štát. A o to viacej, drahí ľudia, musíme stať pri sebe a podporovať jeden druhého. Nečakajme na to, že príde niekto zo zahraničia, že príde zahraničný investor, nebudeme stávať na nás, na domácich ľudí. Tak nikdy túto republiku neuhájime. Preto je to fantastické, aj v takomto menšom počte, ale to nevadí, pretože to počasie zrejme asi tých ľudí odradilo. Ale je to na nás, aby sme šírili túto myšlienku a každý rok sa stretávali a zachovali si tú tradíciu. Keď som sa pozrel, tak... Pozdravujem, som nesmierne rád, že som medzi vami. Že takéto krásne tradície aj v tomto malebnom ružomberskom kraji udržiavate, pretože som presvedčený o tom, že Slovensko, slovenský štát treba budovať skutočne na týchto krásnych tradíciách. 17. júl 1992 započal taký prvý a už je tento rok 26. Od tej doby si musíme spravovať naše krásne malebné Slovensko sami. A myslím si, že si ho spravujeme serióznym spôsobom. A iba takýmto príkladom aj pre mládež dokážeme pokračovať postupnom prikladaní tehiel do tých základov ďalej, aby sme nielen pre seba, ale hlavne pre naše ďalšie budúce generácie dokázali vybudovať nádherné Slovensko patriace do Európskej únie. Dozadu, tak ma napadlo, že pred zhruba dvoma týždňami som bol zapalovať Vatru, ale nie z vrchovanosti, Jánsku Vatru, Tlačany, tam vzadu určite by ste videli, v tom ste Tlačany. Tam majú takú tiež tradíciu, že na Jána zapalujú Vatru. A ja som si tedy uvedomil, že áno, je to tradícia dlhodobá, dlhoročná, záročia možno, lebo vtedy sa hovorili riadne povery, že na Svetojanskú noc medzi 23. júnom a 24. júnom je najdlhšia noc a vtedy je magická na živly, oheň, voda, zem, ale aj na rôzne povery, akože keď potrhnete vtedy bylinku, tak sa vám navráti zdravie, keď prekročíte Vatru, tak budete zdraví a tak ďalej a tak ďalej. A ja si myslím, že pre slovenský národ je v podstate dôležitejšie, že v novodobých históriách sme založili takú tradíciu práve pred 26 rokmi a to je zapalovanie Vatry z vrchovanosti. A verím tomu, že táto tradícia, ktorá pred 26 rokmi vznikla, že bude ďalšie stáročia pokračovať a že naši nasledovníci, naše ďalšie generácie si budú vážiť tento veľmi dôležitý medzník v dejinách slovenského národa, akým určite a nepochybne bol 17. júl 1992. A buďme hrdí, aj my členovia Slovenskej národnej strany, že sme to boli my, ktorí sme sa snažili o to, aby vznikla Slovenská republika samostatná, zvrchovaná a svojbytná. A buďme na to hrdí. A všetci tí, ktorí organizujú tieto vlastné zvrchovanosti, a to je jedno, či nás je tu na 20, 30 či 1000, že si to pripomíname. Veď to pripomíname v médiách regionálnych aj iných. Nech ľudia vedia, že sme samostatný slovenský štát, veď naši predchodcovia, myslím, že aj Andrej Hlinka, ktorý sa teraz na nás z vrchu pozerá, ružomberský, černovský rodák, že určite je spokojný a hrdý na nás, že tu stojíme, to, čo on sa snažil celý svoj život o to, aby Slovenská republika bola samostatná, svojbytná, tak my sme sa to dožili, on bohužiaľ nie. Takže určite nás za toto bude chváliť. Ďakujem pekne. Veľmi málo nás je tu. Ale neznamená to, že nenaplňujeme symbol, kvôli ktorému sme sa tu zišli. Je to dôstojne pripravené, je to v Ružomberku a Ružomberok pre slovenský národ niečo znamená a hlavne znamenal vtedy, keď sa bojovalo o slobodu slovenského národa, lebo žili tu takí ľudia ako spomínaný otec národa Andrej Hlinka, ale aj Vavro Šrobár, ktorý niekedy s ním spolupracoval, inokedy mu nepomohol,
ale bol to politik, ktorý sa zaslúžil o vznik prvej Československej republiky. Ako jediný zo Slovákov sa dostal tak vysoko, keď vznikala republika, keď Štefánik bol niekde v zahraničí, tak ten Vavro Šrobár tedy bol v Prahe za Slovákov. A ja chcem povedať asi toľko, že ľudia vždycky niečo chceli. Každý človek niečo v živote chcel a musí chcieť. To je nepísaný zákon Boží, to je nepísaný zákon prírodný, že keď sa človek o niečo snaží, tak musí to najskôr chcieť. A Slováci vždycky chceli, tie generácie pred nami, chceli mať samostatný štát. Ale boli v tisícročnom otroctve alebo v tisícročnej porobe, to znamená, nikdy si nevládli sami, ale po tisíc rokov sa o to snažili. To znamená, stáročný zápas alebo tisícročný zápas sa skončil vtedy, keď sa dosiahla zvrchovanosť, keď sa dosiahla samostatnosť. A takýto výsledok, o čo sa snažili tie generácie pred nami, treba si pripomínať. Okay.